Po zápase HC Bažanti, Bedveč hokej tým a víťazstvo Bažantov, tu máme oslávenca včerajšieho Peťa Mičeka, ktorý taktiež zariadil víťazstvo 6-3, tak ako by ste hodnotili ten zápas? No, získať sa nám moc nedarilo. Čo mi nepoviete, že mám všetko naopatný strašný? Mali sme nových hlasov nejakých, ale chlapci nedodržiavali nič, čo sme si povedali. Hrali sme veľmi zle v obrane, našťastie sme to potom otočili, lebo boli by sme bez bodov. Ako dôležitý bol podať ten tvoj prvý vyrovnajúci krásny gól, keď ste sa dlho trávili v koncovke? A tak asi dosť dôležitý, lebo bolo to pri konci tretiny, tak hádam ich to načalo, dúfam. Bolo to možno aj podcenenie trochu supera, že ste sa tak trápili? Ale presne sme si povedali, že nepodceňme ich a presne sa to stalo. Ako oslávite teraz v šatni tvoje narodiny? A dúfam, že dobre. Chlapci sú pripravení, aj ja. Dobre, ďakujem pekne. Aj, ďakujem. Peťo, je tam pálina? Jasné.